Martinka, super si sa pripútala. No. To je dôležité. Tak mi povedz, ako sa ti páči interiér, sedenie a prístrojová palubovka? Tak ako sa mi páčil exteriér, tak sa mi asi ešte viacej páči interiér. Tak prvé, čo spravíte, keď vôjdete do auta, tak si sadnete. Čiže tie sedačky, oni sú tak pohodlné. Normálne sa cítim, ako keby som sedela v posteli na vankúšoch na perine. Je to super. Čo som si všimla, keď naštartujete, tak sedačka sa vám sama posunie dopredu podľa toho, ako si ju nastavíte pred šoférovaním. Ale aj keď vystupujete, tak sa vám odtiahne a môžete bez akéhokoľvek problému vystúpiť. No, vidíte, to je super. Je tu milión gombíkov, je tu infotainment. Môžete si tam dať vlastnú hudbu, môžete to spárovať so svojím mobilom, čo je veľmi dôležité, aby ste mohli telefonovať a nepoužívali ruky, čiže handsfree. Tu mi svieti ikonka vyhrievanie sedadiel, čo je pre mňa úplne úžasné. Keď je zima, napríklad na lyžovačku ste vymrznutí, tak vám to krásne hreje kríže, čo je úžasné, hlavne pre ženy. A to auto je tak tiché. To nepočujete nič? Nič. Ideme dopredu. Ideme. A nič sa to... Toto auto je proste bomba.